Nenávidím beh a preto budem nasledujúcich 365 dní behať minimálne 1 km každý deň. Volám sa Kúbec a celý život som hrával futbal. Potom prišli zranenia, operácia členka a hlavne strašne veľa výhovoriek a extrémna lenivosť. Dnes som vo forme, v akej som nikdy nechcel byť. No a všetci okolo mňa behajú polmaratóny len tak z nudy a ja neviem odbehnúť ani 2 km po 20 minút bez toho, aby som sa zadýchal. Tak som sa rozhodol, že to zmením. Už som konečne doma, dal som iba nejakých 2,65, čo je absolútne málo a na moje pomery to dosť. Dosť ma boli ľavý členok, ten operovaný, ale musím sa do zajtra fit, lebo už zajtra deň 2. A daj follow, aby ti nič neuniklo, aby ti neunikla moja cesta. A čo si myslíš, dám to? Tých 365?